aj večer vám prajem. Wow, vás tu je. Takže vítam vás na dnešnej tanečnej show tanečnej skupiny Taxis, ktorá pracuje pod základnou umeleckou školou v Skalici. Dnes uvidíte tie mladšie deti, sú to žiaci od prípravného štúdia po 6. ročník základnej školy. No a ako prvý sa nám predstavia tí najstarší dnes tu, sú to tie šiestaci a predstavia sa vám tancov, ktorý má názov Jive-Ho. Nech sa páči. Včera sme trénovali s divákmi, takže ja vás podprosím a chcem, aby vás počuli aj tie deti, čo sú vzadu a boja sa. Toto presne od vás potrebujú. Takže teraz prídu tí najmladšie dievčatá a chlapci, takže obrovský potlesk. Hlavne sme mali nácvik, to vám poviem. Takže veľký potlesk a tanec na chvíľu.
dievčatá a máme tu aj chlapca nejakého medzi vami. Máme tu Bartíka, takže dievčatá a Bartík a tí vám zatancujú tanec s názvom Džungla, takže poďme. Prvý nastupuje Tiger a jeho Ninka. A ostatní si nastúpia. Trošku si cúvneme, jak sme si to trénovali. Oni to vždy zabudnú, keď už vás vidia. Haló, cúvame. Výborne. A jak začíname? Zlatiť do druhého radu, lehnúť. Výborne. Takže Džungla, nech sa páči. Uvidíte divoký západ, takže nech sa páči, môžeme sa pripraviť. Tu máme dvoch chlapcov a samé dievčatá s úsmevom. Potlesk poprosíme samozrejme. Babi, pripraviť sa, dolehali. Výborne, divoký západ.
Naďou. Rekvizity. Ďakujem, Kati. No a tam ste mohli vidieť dvoch chlapcov, to boli Jakub a Tomi. No a teraz uvidíme ďalších dvoch chlapcov, ktorých sme ešte dnes nevideli. No a chcel by som sa zrovna aj ospravedlniť, lebo asi je vidieť, že niektorí chýbajú. Bohužiaľ, niektorí sú chorí, niektorí odcestovaní, takže nie sme v plnej zostave, ale nevadí, myslím, že to zvládajú úplne super. Nemyslíte? No, teraz uvidíme tanec s názvom Rio, kde máme dvoch chlapcov, ale mali sme mať trochu. Bohužiaľ, by sa nemohol zo zdravotných dôvodov zúčastniť a možno to tam budete trochu aj poznať, veď uvidíte sami, ale tým viacej potrebujú väčší potlesk. Aby nemali takú chvíľu, aby to zvládli. Takže nech sa páči, tanec má názov Rio. Poďme sa pripraviť. Šup, šup, šup. Takže budú také vtáčiky. Rio. Vážně, jako fakt? Až na ten holubinec na čůnci. Brazilky mají rádi chlapy, co si věří. Jasně. Já, musí být fanfaron, umět vypnout prsa, vrtět ocáskem a mít výraz těsně zamilovanýho jezdřába. And now it's the new style. Kopni, pení na parket, ukaž jim, jak ti to jde. Rozjeď to. Ďakujeme krásne
dievčatá? Môžete? Poďme, oni pozerajú na mňa. Je to krásne, vysmiate dievčatka. A zatancujú vám tanec s názvom Million Dreams. Babi, bolo by lepšie, keby sme sa posunuli. Ja neviem, na čo bola tá skúška, vážne. Ešte sa môžeme posunúť. Výborne. Takže veľký úsmev a disco tanec Million Dreams.
byť, no poďte, ani tak krásne sa usmievajú všetky, no poďte. Krásne. A tieto dievčatá nám teraz zatancujú. Ako samozrejme, Báňa, skoro sme to zabudli. Zase sa dnes takže posunieme sa ďalej, ak sme si to trénovali celý nácvik. A teraz sa každý, ak sa krásne usmievame. Výborne, všetky ukážeme zúbky. No a tento tanec má názov Uno a oni keď sa snažia, vedú bomby. Takže dúfam, že im poriadne zatieskáte a uvidíte ten výsledok. Počujeme? Poďte, už môžete. Tentokrát to bude iný tanec, bude to tanec, ale taký podobného charakteru, bude to tanec Kumbaya Dance. A teraz zase nemáme stať. Počkáme si chvíľočku. Začíname vzadu. A zase, začíname vzadu. Áno, začínate vzadu. Dobre, výborne, posunieme sa dozadu. Sofinka to tu dirigovala aj cez nácvik celý. Výborne, Sofi. Dobre, ale nemusíte až tak dozadu. Ešte jeden krok dopredu, aby vás zlatite trošku. Výborne. Tak. Pripravené? Ruky v bok, aj chalani pripravení. Ruky v bok, Nikolka. Všetci ťa vidia, rodiče, neboj sa. Veľký úsmev a Kumbaya Dance. I
mladších a starších žiakov. No a tento rok to bolo s mladšími Aladín a so staršími Disco príbeh. No a z tohoto Aladina vám teraz zatancujeme jeden taký úryvok a bude to tanec s názvom Jafar. Ostatné dievčatá aby tam tancovali. No a teraz už prichádza Nikol, lebo sa nevie dočkať, lebo nám teraz tancujú, ako vidíte, tanec bude to taký čínsky tanec a má názov Kung Fu Dance. Babi, pripravíme sa a zase dozadu. Babi, na čo bola tá skúška? Šup, dozade. Výborne. Sme pripravené? Tak môžeme ísť na to. Kung Fu Dance.
No a teraz už prídu ďalšie dievčatá a chlapci, vidím správne. No a teraz si oni sadnú do školských hlavíc, lebo vám zatancujú tanec s názvom Škola. Nech sa páči, toto je naša pani učiteľka. Žiadame? Výborne, poďme na svoje miesta do školských hlavíc. A trošku si zase cúvneme, babi, na cvibu, cúvneme si. A usmívame sa, Laurinko, výborne. Ukážeme zúbky, všetci sa usmívame, chalani, chcem to vidieť? Výborne, takže tanec s názvom Škola. Sednout. Takže začneme. All dolled up, just playing chess by the pool.
still in doubt. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Life is like a runway and you're all the designer. Wings of a butterfly, eyes of a tiger. Whatever you want, baby, choose your fighter. I know this world can be a little confusing, no walking apart, but I can't help you solve the riddle. You're perfect as you are. If you wanna break out of the box, wanna call all the shots. If you wanna be sweet or be soft, then go on. If you wanna go 6 inch flat, wanna wear hot pink or black, don't want nobody tell you you can't, 'cause you can. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Life is like a runway and you're all the designer. Wings of a butterfly, eyes of a tiger. Whatever you want, baby, choose your fighter. Choose your fighter. Choose your fighter. When I close my eyes, it's a fantasy. Perfect plastic light from a magazine. Then when I wake up, it's reality. I can have it all, make my body dream. Takže oni si ho určite ten potlesk zaslúžia, lebo sú takí spotení a oni vlastne behajú rýchlo sa prezliecť, potom im to padá, sú z toho nešťastní a vám to vôbec nevadí, že vám spadnú mačle, vôbec si to nevšímajte, my chápeme, že máte málo času na prezlečenie a už sa na mňa pozerajú tie malo vysmiatné, že no tak, ste na rade, babi, že tak poďme, toto sú tie krásavice naše vysmiaté malé. Trošku si zase cúvneme, jak sme si to trénovali, tady sme zabudli kyticu Barbie, dáme sem výborne, takže dievčatá a Bártik, opäť je tu s nami Bártik, jeden chlapec a tentokrát to bude taký pomalší, spomalíme trochu tempo a bude to tanec s názvom Na morskom dne, nech sa páči.
niekto muzika Hairspray? Tak keď nepoznáme, tak aspoň úryvok spoznáme. Takže tanec má názov podľa tohoto známeho muzikálu, ktorý nepoznáte, ale ja ho poznám a má názov Hairspray. Nech sa páči. Tie deti, nevidíte, že poprosím vás, deti, poďte dolu odtiaľ z tých schodov. Ja som si to až teraz všimla, keď som bola na boku, poprosím všetkých dole zo schodov, dobre? Lebo ostatní vôbec potom nevidia. Choďte keď tak svojim mamičkám alebo tu dole, dobre? Poprosím, ďakujem. No a teraz už pomaly sa blížime k záveru, ale ešte pomaly, ešte niečo uvidíte. No a takisto, ak toto bola premiéra, čo ste videli, aj toto bude premiéra, ale teraz potrebujem pomoc, bab. Natiahnite všetky šály, aj z druhej strany, poďte prosím vás, babi, lebo oni potrebujú strašne veľa priestoru. Je to choreografia, ktorú tancujú títo najstarší, čo sú tu dnes, je to disco choreografia a poviem pravdu, že ešte nemá názov. Ešte som nestihla ani názov vymysleť, ale do najbližšieho vystúpenia určite vymyslím, takže ono to má také, že žiadny názov zatiaľ. Ale možno keď to teraz uvidím, tak ma niečo napadne. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. Mám nádherné nové kostýmy, ktoré nám šije naša pani krajčírka, úžasná pani Staňková, ktorej veľmi pekne ďakujeme týmto za všetky tie krásne kostýmy. Na týchto sa ozaj natrápila. Veľmi sa natrápila, to som si vypočula všeličo. No ale som si vybrala takú krásnu látku, to uvidíte teraz, že úplne takú som ešte
nevidela, no ale tak aspoň budú krásne, no. Pani krajčírka to zvládla, lebo ona vždy zvládne všetko ušiť, aj keď to niekedy nemá ľahké, ale vždy to úplne parádne zvládne. Dneska, že áno, je to tak, takže poďme na to, je to disco, môžete sa pripraviť, poďte na svoje miesta. No, nie sú krásne? A cúvneme si dozadu, a už sme si to zase natrénovali dozade. No, oni potrebujú úplne celú plochu. Môžete sa kľudne rozťahnuť, aby veľké vám to budú držať. Takže, a teraz úplne dajte do toho bomby, nech je obrovský potles. Poďme na to.
zatlieskať, pretože je naša obľúbená kláňačka. Lili, strénovali sme si ju, že? Tak sa vidíme za ruky a ideme prvý veľký potlesk! Všetkým krásne, ale ešte než to úplne, ešte dostanete aj odmenu odo mňa. A teraz si trošku cúvnite, ešte by som chcela niečo povedať. Chcela... Môj tanček, každoročný. Ďakujem. No, ale ja by som chcela poďakovať okrem vám, vy ste boli úžasní, super, ale nezvládli by sme to, keby sme tu nemali tieto dievčatá. Poďte všetky sem dopredu, babi, poďte, čo nám tu pomáhali s vašimi deťmi. Sem, nech vás všetci vidia, poďme. Sem. Prišli, že vás prišlo toľko, dúfam, že sa vám to páčilo, to predstavenie, robili sme, čo sa dalo, tak vám poviem, a myslím, že deti sú spokojné, to je najviac úplne, no a mám pre nich aj samozrejme odmenu, mám pre nich zlato. Ja fotku, áno, ale tak aj s medailami predsa, ne? Bude